Predstavíme vám portrét hereckej legendy a výnimočnej osobnosti kultúrneho a spoločenského života. Jeho zaujímalo vždy len to pozitívne, len to dobré. Jozef mal takú skvelú múdrosť. Veci nie sú tak, ako ty chceš, ale ako majú byť. V dokumentárnom seriáli RTVS Radosť zo života Jozef Adamovič. V premiére v nedeľu o 20:10 na Dvojke.